Crn, crn. Haló, kto tam? 1000 sledovateľov profilu Petia. Dobrý deň, čo by ste radi? Že kto to ja vlastne som a čo robím? Tak ja vám to rada poviem. Som Peťa Jarošová a pred 15 rokmi som spoznala blahodárny vplyv výroby topánok na moju dušu. Krátka ukážka. A potom som odhalila ďalšiu moju vášeň, zdieľa túto radosť z výroby topánok aj s ďalšími ľuďmi. Moje kurzy sú určené najmä pre začiatočníkov, výroba barefoot sandálkov, tenisiek, espadriliek a papúč, ale ponúkam aj individuálne kurzy pre pokročilých na celoročnú obuv a pevnejšie espadrilky. No a ak u mňa absolvujete kurz a naučíte sa, ako si ušiť topánky, v ďalšom kole vám ponúkam sady na výrobu obuvy, tenisiek, papúč, sandálov, ktoré si môžete pohodlne ušiť z domu. Mojím snom je robiť aj kurzy pre deti. Začala som zatiaľ v mojej rodine a škôlke, kde som pracovala. No a čím sú Petia topánky vlastne také špeciálne? Majú jedinečnú barefoot konštrukciu z prírodných materiálov a sú veľmi pohodlné. Majú jedinečný minimalistický dizajn, môžu sa zmeniť na maliarské plátno pre vašu kreativitu. No a potom je tu ešte jedna vec, ktorá neviem, či v dnešnom svete ešte niekoho trápi. A to je, že ako ja pri príprave, tak aj vy pri farbení a šití vkladáme do topánok kúsok svojej duše. No povedzte, dostali by ste také topánky kúpiť aj v obchode?